Dva trestné hody a naše domáca hráčka číslo 23. Iba 3 strely z 21 pokusov z poľa premenili domáce. S tým sa naozaj ťažko drží krok so súperom, ale toto bola pekná prihrávka. Asi najkrajšia akcia domáceho tímu. Piscová. Predu. Ale nedá tento raz 2 body. Teraz ale opäť jednoduchá donáška. Kôš Lívie Piscovej. Ešte ponúkla prihrávku Weiglovej. A teraz to bude kôš s faulom. Lívia Piscová pri odhodení lopty. Ale ako by nikto nechcel vystreliť, až Piscová to vyskúša. Ešte doskok. Úplne tam teraz Petreková. Ťažká strela, ale kôš! Tak to bola parádna trojka od Lívie Piscovej. Zatiaľ najkrajší moment zápasu. Majú mať výrazne hostky navrch. Je to 19. Ale odpoveď Piscovej. To série musíme povedať. Piscová to skúsi za 3 a dá. Druhá trojka Ivanky pri Dunaji, druhá z ruky Piscovej. 19 bodov, to je veľmi pekný nástrel.